Samospráva obce a Združenie obcí Dvory a okolie nás pozývala na fórum obyvateľov s názvom Možnosti vývoja obce Svodín vďaka programu LÍDER. V konferenčnej sále Domu pre prácu na diaľku spolupracovníci regionálnej rozvojovej agentúry v Štúrove v kruhu niekoľkých tunajších obyvateľov nám opísali poslanie tejto stretávky. Teda, aby obyvatelia, podnikatelia a samospráva spolu sformovali svoje predstavy o rozvoji a integrácii okolia, čo by tvorilo základ integrovanej rozvojovej stratégii mikroregiónu Dvory a okolie. Zisťovali, na čo sme hrdí, s čím sme spokojní a čo by sme chceli zmeniť, respektíve aký vývoj očakávame. Preverovali pomocou stupnice od 1 po 5, ako hodnotíme na okolí pracovné príležitosti, možnosti bývania, sociálne a verejné služby, činnosti vo voľnom čase a priority Európskej únie. Ako najhoršie sme označili pracovné príležitosti a najlepšie ocenenie získali naši kultúrne aktivity. Ešte nie je isté, že presne aké možnosti ponúka program LÍDER v období 2014 a 2020. Dôležité však je, aby región mal čím skôr hotovú stratégiu, aby sme mohli vypísané konkurzy využiť na realizáciu našich predstav.